útočnú stranu, pretože nám to čas dovolí tréner Ilia Stolica a jeho základná zostava. Do brány číslom 1 Vozíňa, obrana zľava 4 Samuel Kozlovský, 15 Stoj Savlievič, 14 Bondarenko a 11 Matúš Kmeď. Trojčlenná ofenzívna línia s 20 Ibrahim, 27 kapitán Damian Bariš a s 8 Artur Gajdoš a pred nimi zľava 7 Enel Soares, 29 Niegoš Kupu. Čiastočne aktívny hráč, pretože momentálne vedľa mňa sedí druhý najlepší strelec 5. ligy Východ. Áno. V domácom súboji proti Dunajskej Strede, center do pokutového územia. Šungeláš si dal pozor na Kupusoviča, Hilary Gong dokázal prekabatiť Mizeráka a v 5. minúte Trenčania idú aj do vedenia. Hilary Gong sa dostal k prvej vážnej situácii. Narýchle protiútoky, ale áno. Podľa VARu asi ten gól nebude platiť. Stoj Savlievič čaká teraz na pohyb svojich spoluhráčov. Napokon sa Stoj Savlievič rozhodol pasovať na Hilaryho Gonga. Ďalšia zaujímavá koncovka, keď v 14. minúte Hilary Gong ukázal, že ten prvý strelecký pokus, ktorý skončil síce v sieti, ale gól nebol uznaný, že užíva Hilaryho Gonga do kombinácie, ten následne spolupracuje s Rahimom Ibrahimom. Kmeď, ten už je v pozícii, z ktorej môže prísť center do pokutového územia a nešťastný moment v 22. minúte. Pretože Jakub Kosi zrazil loptu do vlastnej siete a aj on sám neverí vlastným očiam. Tak dvakrát skorovali Trenčania, góly neboli uznané, tak do tretice to vyšlo v podstate cez domáceho hráča. Snažil sa to dať mimo, nešťastný moment, naozaj. Tak z Nitry, Lukáš Fabiš, pravačkou posiela loptu do ohňa, výborný center na zadnú žrť, ešte Kristi Čose, ktorý reagoval na tú spätnú prihrávku od Lukáša. Mali k dispozícii dva rohové kopy, vyťažiť z toho ale nedokázali prakticky nič. No a práve v stretnutí, kde majú viac loptu na kopačkách, Trenčania musia byť efektívnejší ako napríklad pri tejto situácii. Výborne to ale Košičania dokázali. Presne tak. V podstate teraz boli dve štandardné situácie. Prvá vynikajúco zahraná a máme tu ďalšiu šancu. Sú obrovskú. Dvoch futbalistov, ktorí majú na svojom chrbte sedmičku. Ešte Soarešová spätná prihrávka a výborný zákrok. V minulej sezóne v Zlatých Moravciach zo Slovácka. Soarešová aktivita v krídelnom priestore, posadil na zadok kapitána Grešáka, no a následne nie posadiť, ale postaviť na konia mohol Trenčanov Artur Gajdoš, pretože táto koncovka spĺňala všetky atribúty toho, aby mohla byť gólová, chýbalo už len to, aby zapadla do siete. Áno, ten teč spôsobil to, že to neskončilo v sieti a naozaj razantnosť. Spravený Kmeď, avšak môžeme sa domnievať, že toto pôjde napriamo opätovne. Ale vyhľadávaný v pokutovom území Stoj Savlievič, ešte aktivita Hilaryho Gonga, posadil si proti sebe dvojicu proti hráčov a za toto si jednoznačne nigerijský krídelník gól zaslúžil. Čo k tomu dodať? Odrazená lopta, dostal sa k nej, dvakrát v podstate naznačil strelu, potom ju dal na tú prvú tyč, perfektne kopnutá prúdka. Klobúk dole. Výkon Hilaryho Gonga mi v dnešnom stretnutí pri niektorých tých situáciách až pripomína. Jeden bude v defenzíve stále, ktorý spadne pomôcť tým hráčom a dostávajú sa Košičania do viacej takýchto náznakových šancí ako v prvom polčase. Vyústilo to na konci 50. Takisto v dnešnom zápase s podporou obráncov, takže Kmeď, rozhrávka nakrátko, Kozlovský, Soares, biliardová akcia, ktorá napokon končí v sieti a Taras Bondarenko si dáva darček ku svojim. Aj tu vidieť tú psychickú pohodu trenčanských hráčov, naozaj to bolo od domáceho hráča, takže ten gól by asi platiť mal. Mám pocit, že to bol Jan Mizerák, od ktorého to... Gól. Trenčania vedú rozdielom triedy. Narodeninový darček pre Tarasa Bondarenka. Stanislav Šesták tlieskal Hilarymu Gongovi za jeho výkon. A nebol som jediný na štadióne. Naozaj pekné gesto domácich fanúšikov, lebo odohral fantastický zápas a určite aj domáci. Kozlovský,
Dominik Holý, Damian Bariš. Hlavný arbiter už má pripravenú píšťalku a práve v tejto chvíli Lukáš Dziviak ukončuje zápas 8. kola Nike ligy a Trenčania potvrdili prvé miesto v tabulke a pripísali si 3 body. Áno, pripísali si 3 body, zaslúženie sú na prvom mieste tabulky, pretože dnes